Dobrý deň. Poprosila by som vás, aby ste sa stíšili, aby sme sa počuli. Tak, ja by som vás veľmi rada privítala po dvoch rokoch takto spoločne na chodbe všetkých, bez obmedzení, že sa vidíme všetci spolu, aj keď tá chodba nám je trošku taká menšia. Takže ja by som rada privítala pána farára, všetkých rodičov, žiakov, zamestnancov školy, že sme sa tu takto mohli stretnúť. Osobitne by som privítala žiakov, ktorí prvýkrát prekročili bránu našej školy, a to sú naši prváci, ktorí sa, dúfam, tešia na školu, majú už nachystané tašky, beračníky, aby sa naučili všeličo nové. V škole vás zasa budú čakať šlabikáre, zošity a iné rôzne veci. Ale by som privítala aj najstarších žiakov, ktorí sú určite niekde vzadu, ktorý by som asi skôr mala pripomenúť to, čo si ešte nenachystali do školy, ale oni boli veľmi dobrá trieda, tak dúfam, že ten posledný ročník, ktorý je pre nich najdôležitejší, aby si vybrali správne stredné školy a úspešne ukončili základnú školu, že oni zvládnu. Tu mám takú pomocníčku, takú Margeťakovú, ktorá si pre vás cez prázdniny nachystala básničku. Elena Čepčeková, 1. september. Sprchol lístok z čerešničky, sprchol lístok z orecha. Pod jesenný vetrík ticho zacupotal po strechách. Bielučká hmla jemný závoj rozprestrela po poli. Vstávaj, Danka, vstávaj, Miško, nestreba ísť do školy. Nechce sa ti, vyskoč resko, školský zvonec nie je zvrát. Čakajú ťa učebnice, čaká ťa už kamarát. Kým si slnko z očí striaslo pavučinu z oblakov, už cestička pod gaštánmi bola plná školákov. To je smiechu, to je vravy, to je chuti do roboty. Aj zvedavé lastovičky v krdľoch sadli na ploty. Ďakujeme veľmi pekne, Melke, za básničku. No a teraz by som poprosila o prihovory našich vzácnych hostí, a to pána farára, aby sa vám na chvíľku prihovoril. Milé deti, rodičia, ja som nečakal, že hneď teraz, ale dobre. Aby to trošku tak sedí, lebo spýtam sa, videli ste niekedy atletov, ako štartujú na atletické dráhe? A čo najhlavnejšie? Keď bežia z behu, čo najhlavnejšie? Pýtam sa rodičov, čo najhlavnejšie? Sú športovky, nie? Čo je najhlavnejšie z behu? Bežíte nejaká 100 metrov. Z toho bežia, čo najhlavnejšie? Štart. Keď, no jasne, že potom aj vyhrať, ale štart, a vy dneska štartujete. A to vám prajem, aby ste dobre vyštartovali, nejako bežec, ktorý sa omeška na tom štarte a potom musí dobehovať všetko, tak vy dobre vyštartujte, aby ste nič nedobehovali, aby ste mali do školy radosť. Hej. Pozerám tu, má slzičky v očiach. Ale majte do školy radosť. Škola nie len o vedomostiach, ale aj o učiteľoch, milých učiteľoch, je o kamarátoch, je o spolužiakoch, o zážitkoch, takže majte do školy radosť. A ja som úplne zabudol vlastne ešte, ako som ďakoval, tak vlastne chcem aj vlastne teda privítať novú pani riaditeľku, pani zastupkyňu, a tak doteraz som mal s nimi dobrú spoluprácu, tak sa teším na tú spoluprácu ďalej. A ja pevne verím, že tak ako sme si rozumeli, Magda, zborovní, že si budeme rozumieť aj riaditeľní. Fakt, že tam budem čím menej chodiť, hej. Že tam, bo čím tam menej chodíte, tým to znamená, že to je dobré. Hej. Či tam ja schodíte, to nie je dobré, viete to. To znamená, že tam sem tam na koberec, a to by som nechcel. Ale keď to funguje, to, že takto bude, čím menej budem riaditeľní, čím viac budem zborovní a čím viac budem medzi vami, tak vám prajem ešte raz naozaj požehnaný školský rok. A máme tu aj zástupcu obecného úradu, pretože pán starosta sa ospravedlnil, a zároveň je to aj zástupca rodičov, pán Merčík. Ďakujem za slovo. V
William na mňa učil budu, chce sa vám ospravedlniť, lebo takisto má problém so začiatkom školského roka, jeho syn študuje v zahraničí a musel ísť na letisko. Veľmi som rozmýšľal, že ako sa prihovoriť, že či ako zastupca obce, alebo ako rodič, alebo ako žiak tejto školy. Ale ja vám poradím a hlavne prvákom, keď si neviete s niečím dať rady, tak choďte do nášho kostolíka a počúvajte dobré kázeň a všeličo vás napadne a Pán Boh vám pomôže. A naozaj, ako zastupca obce by som chcel poďakovať novej pani riaditeľke, pánom učiteľom, aj nepedagogickým pracovníkom, pani kuchárkam, tam veľmi rád chodím do kuchyne, za to, že sú tu plný, myslím si, že takého pracovného napätia teraz na začiatku školského roku, ale vy im s tým pomôžete a budeme ich trošku poslúchať. Ako rodič, chcel by som povzbudiť rodičov, hlavne prvákov, je tu veľmi dobrá spolupráca, rodič, učiteľ. Potom to dieťa úplne inač vníma ten školský rok. Nevníma ho možno ako záťaž, alebo ako nejakú prácu, ktorú musíme vytvoriť, ale ako naplnenie svojho života. Ale chcel by som sa prihovoriť ako žiak tejto školy a hlavne prváčikom. Ja som sem prišiel ako tretiak. A nevedel som, že čo to je cirkevná škola. Ja som chodil do štátnej a stál som tu a nepoznal som tu, ale že vôbec nikoho. Viete si to predstaviť, keď prídete, vy sa poznáte zo škôlky, ale že nepoznáte vôbec nikoho. A prišiel za mnou Marek Mihalík a povedal, hej, ty si ten nový? A vrajme, hej, my tu sme z cirkevnej školy a my si tu pomáhame. A zobral si ma do 8. triedy som s ním sedel a doteraz sme veľmi dobrí kamaráti, tak myslím si, že toto bude aj pre vás povzbudením. A ako povedal pán farár, rozmýšľam nad chárom, ale nie, najprv ste povedali, že pred tým zápasom ten chára nie len prosil, chcem vyhrať zápas, ale poďakoval. A keď sa pozrite na ten školský rok, ktorý pre vás pripravili učitelia, tak naozaj je za čo poďakovať a verím, že tieto darčeky padnú na úrodnú pôdu. Tak ja by som vám chcel ešte raz popriať veľa síly, zdaru a veľa priateľstiev v tomto školskom roku. Ďakujem pekne. A ja ďakujem veľmi pekne, tak prihovorov bolo dosť, takže ideme si teraz povedať, kde máte akú triedu a kde si ju teda nájdete, lebo trošku sa to tu pomenilo, aj zmenili sa nejaký triedny, tak veľmi dobre počúvajte. No, tak v prvom rade zmenili sa pozície na mieste riaditeľa. Ja som od 1. augusta 2022 menovaná bola riaditeľkou školy. Vy ma všetci dobre poznáte, ja sa volám Magdalena Šeligová, ja tu vlastne učím od vzniku cirkevnej školy v roku 1991, tak to už je hrôza. A učím matematiku a informatiku, ale už som bola aj na pozícii zástupcu riaditeľa, 8 rokov som robila riaditeľku školy. Na pozíciu pani zástupkyne bola menovaná takisto veľmi dobre známa pani učiteľka Mária Maťková, ktorá učí na prvom stupni. No, tak prváci, aby ste si našli triedu teraz aj so svojimi rodičmi, tak tá sa bude nachádzať na tejto strane, hore po schodoch, keď vidíte, budete mať napísané prvá A. Želala, aby sa vám v škole darilo, aby sme tu mali len zdravý, veselý a pestrý život. Naučíte sa veľa nových vecí, veľa nových objavov a rodičom by som popriala veľa trpezlivosti so svojimi deťmi, niekedy aj s nami učiteľmi. A aby ste zažili veľa šťastných chvíľ s vašimi deťmi. Thank you.